Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať vianočné bobaľky s makom. Do väčšieho hrnčeka som si pripravila mlieko, cukor a droždie. Zohriala som mikrovlnke tak, aby mlieko bolo teplé, ale nie príliš horúce. Premiešala som a nechala som podkysnúť. Do väčšej misky som si pripravila múku, vajce, štipku soli, rozpustené maslo. Dobre som premiešala. Potom som pridala kvások a vypracovala som cesto. Cesto by sa malo oddeľovať od misky. Potom som ho nechala kysnúť asi 40 minút. Na plech som si pripravila papier na pečenie, dosku som si pomúčila a presunula som na ňu cesto. Ešte som ho trošku premiesila, rozdelila som ho na dve časti, aby sa s ním ľahšie pracovalo. Potom som ho rozvaľkala na hrúbku asi 1 cm. A s malým pohárikom som vykrajovala kolieska, ktoré som potom ukladala na papier na pečenie. Pred pečením som potrela trochu oleja a piekla som pri teplote 180 stupňov asi 20 minút. Upečené bobaľky som nechala vychladnúť. Potom som ich poliela teplým mliekom, aby trochu zmekli a posypala som ich makom a práškovým cukrom. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.